Telemedicína, telefarmácia, iniciatíva Majte svoje zdravie pod kontrolou. Ako tieto pojmy spolu súvisia a ako ich môžeme aplikovať v lekárni v prospech našich pacientov, sa dozviete v piatkovom podcaste, ktorý pre vás pripravili pani inžinierka Katarína Ziebenštich, projektová manažérka iniciatívy Majte svoje zdravie pod kontrolou za spoločnosť Goldman Systems, pani doktorka Anna Vachulová, prezidentka Slovenskej hypertenziologickej spoločnosti a pán doktor Peter Matejka, farmaceut, ktorého srdcovou záležitosťou je okrem iného aj poskytovania preventívnych vyšetrení v lekárni. Moje meno je Petra Hár-Námetová a teším sa, že vás dnešným podcastom môžem nielen sprevádzať, ale aj predstaviť vám náš spoločný pilotný projekt. Piatkový podcast vám prináša značka Som farmaceut a spoločnosť Medart. www.somfarmaceut.sk. Dobrý deň, milí kolegovia. Teší ma, že ďalší piatkový podcast môžeme venovať práve spoločnému projektu, ktorý je zameraný na primárnu prevenciu kardiovaskulárnych ochorení v lekárni. Peťo, prečo chceme realizovať projekt v priestoroch lekárni a kde vidíme jeho pridanú hodnotu? Ahoj Peťka, takže tento projekt sme sa rozhodli realizovať v priestoroch lekárni preto, lebo vieme, že lekárne sú ideálnym miestom na realizáciu prevencie ochorení, či už sú to kardiovaskulárne ochorenia, obezita, diabetes, podobne, pretože tých lekární máme na Slovensku veľa a lekárnici sú zdravotnícki pracovníci, ktorí sa do tej prevencie môžu zapojiť. Prečo vznikol projekt Majte svoje zdravie pod kontrolou, by som sa rada opýtala pani doktorky Anny Vachulovej, prezidentky Slovenskej hypertenziologickej spoločnosti. Arteriová hypertenzia je chronické nebolestivé ochorenie, ktoré má vysokú prevalenciu a závažné dôsledky nielen v dospelej, ale aj v populácii malých detí. Celosvetová je arteriová hypertenzia zodpovedná za viac ako 10 miliónov úmrtí každoročne a Slovensko nevynímajúc. V roku 2023 zomrelo na ochorenia obehovej sústavy viac ako 25 000 ľudí a my v súčasnosti veľmi dobre vieme, že viac ako polovici týchto úmrtí by sa dalo predísť správnou a najmä včasnou diagnostikou a liečbou arteriovej hypertenzie. Diagnostika arteriovej hypertenzie je veľmi jednoduchá. Stačí odmerať hodnoty krvného tlaku, porovnať ich, či pacient je v pásme normotenzie, alebo už potrebuje starostlivosť lekára a takýto pacient by mal byť odoslaný do ambulancie všeobecného lekára. Ak chceme zlepšiť starostlivosť o pacientov s arteriovou hypertenziou, je potrebné komplexný prístup k starostlivosti každého jedného pacienta s arteriovou hypertenziou. Ten komplexný prístup zahŕňa nielen štandardný vzťah pacient, lekár, sestra a zdravotné poisťovne, ale keďže veľmi dobre vieme, že postavenie lekárnikov je veľmi špecifické pri manažmente nielen chronických nebolestivých, ale aj akutných ochorení, už odporúčania Európskej hypertenziologickej a kardiologickej spoločnosti jednoznačne uvádzajú aktívne zapojenie lekárnikov do procesu manažmentu pacientov s arteriovou hypertenziou. Postavenie lekárnikov umožňuje jednak zistiť arteriovú hypertenziu u nediagnostikovaných pacientov, čiže takých, o ktorých svojom ochorení nevedia, umožňujú zistiť, či pacient užíva lieky, pacienta poznajú, vedia, či si ich vyberá, usmerniť ho v tom odporúčenom dávkovaní, podporiť ho v dlhodobej adherencii a persistencii na liečbe. Súčasne však vedia, napríklad lekárnici, pri náhodnom meraní hodnôt tlaku krvi v lekárni zistiť, či pacient dosahuje alebo nedosahuje cieľové hodnoty tlaku krvi a následne umožniť teda včasnejšiu uptitráciu alebo zmenu liečby s cieľom dosahovania cieľových hodnôt tlaku krvi. Preto je veľmi dôležité, aby sme všetci zdravotníci a celý zdravotnícky systém spojili svoje sily na to, aby sme zachytili hypertonikov, ktorých o svojom ochorení nevedia, tých, ktorí sú liečení, aby sme ich liečili správne a podporovali ich v tejto liečbe. Peťo, čím je táto iniciatíva iná ako tie, do ktorých sme sa už viacerí z nás v lekárniach zapojili? Táto iniciatíva je iná v tom, že sa v podstate jedná o také kontinuálne poskytovanie
monitorovania pacienta. Čiže tie vyšetrenia, na ktoré sme my dnes v lekárniach zvyknutí, preventívne, zvyknú byť také častokrát, nie vždy, ale častokrát alebo väčšinou jednorazové. Čiže chce pacient vedieť hladinu svojho cukru, príde, odmeria, odíde. Niektorí sa vráti, niektorí nie. Alebo si zmeria CRPčko v lekárni, príde si zmerať hladinu cholesterolu. A veľa týchto pacientov v podstate sa nevráti, časť z nich sa vracia, ale pri tomto projekte to je nastavené tak, že ten pacient, keď v podstate zistíme u neho vysokú hladinu krvného tlaku, nastavíme ho na aplikáciu Telemon, vystavíme mu v nej účet a zapíšeme do toho nameranú hodnotu, tak ten pacient, ktorý má tú hodnotu takú, že je to na hranici toho vysokého krvného tlaku, by sa mal doma monitorovať a my v lekárni by sme mali sledovať v pravidelných intervaloch, ako sa pacientovi darí s tým tlakom. Čiže dali sme mu nejaké odporúčania, vidíme, ako tie odporúčania fungujú. Pokiaľ vidíme, že fungujú, tak je to dobré a stále ho monitorujeme, ale ak pri monitorovaní zistíme, že ten krvný tlak je už taký, že by to mal vidieť lekár, na to máme štandard, že aký to je krvný tlak, tak pacienta vlastne odošleme aj so správou farmaceuta k lekárovi. Čiže dá sa povedať, že tu nám toho pacienta určitým spôsobom na diaľku vidíme, sme s ním v kontakte a pokiaľ pri tom monitorovaní na diaľku niečo uvidíme, tak vtedy si toho pacienta zavoláme a povieme mu, čo treba robiť. Hej. Čiže iné to je v tom, že sme s pacientom vlastne stále v určitom spojení a ten pacient určitým spôsobom, dá sa povedať, že je na tú lekáreň aj tak viac viazaný. Ja tu vidím pridanú hodnotu poskytovania takých naozaj nadštandardných služieb v lekárniach a vlastne aj využitie našich klinických vedomostí ako farmaceutov v poradenstve pacientov a možno vytvorenia také rodinnej atmosféry, rodinné lekárne pre pacientov a možno aj dôvodu, prečo by sa tí pacienti k nám mali vracať a mali by sme ich byť takou základňou, takou naozaj rodinnou lekárňou. Spomenul si slovo Telemon. Čo to je vlastne ten Telemon? Telemon je vlastne aplikácia, ktorú vyrába, alebo ktorej autorom, prevádzkovateľom je spoločnosť Goldman Systems. Je to aplikácia, ktorá v podstate slúži na to, aby sa zariadenia, rôzne monitorovacie zariadenia, či sú to glukomery, tlakomery alebo ďalšie prístroje, ktoré majú Bluetooth technológiu, aby sa dokázali cez túto Bluetooth technológiu spojiť s aplikáciou a vysielať do nej výsledky. Čiže dá sa povedať, že je to aplikácia, kde Goldman Systems využili svoje know-how z oblasti bankovníctva, kde chránia v podstate osobné údaje a údaje o účtoch pacientov, preniesli to do zdravotníctva a vlastne takto zabezpečené informačné systémy nám pomáhajú bezpečne uchovávať dáta pacientov na bezpečnom mieste. A iba pacient sám si rozhodne, kto jeho dáta uvidí, s kým chce svoje dáta zdieľať. Čiže výborné na tom je to, že v tejto aplikácii sú tie dáta alebo tie záležitosti týkajúce sa ochrany súkromia GDPR vyriešené, celkom fajn. A my máme k dispozícii aplikáciu, kde môže pacient bezpečne si ukladať svoje údaje a môže dať nám pri tom inicializačnom v podstate screeningu súhlas s tým, aby my sme tie jeho dáta videli a starali sa o ňo. A presne to nadväzuje na to, čo si aj ty hovorila, aby to malo taký ten rozmer toho rodinného. To znamená, že keď ja zistím u človeka, ktorý doteraz nevedel, že má problém s krvným tlakom, a nemusí to byť len krvný tlak, to môže byť hociaké iné parametre, pretože nie všetci chodia pravidelne na preventívne prehliadky, tak my v podstate sme ako keby také vysunuté pracoviská pre tých lekárov, kde keď my zistíme v tej našej ponuke pre širokú verejnosť, že v tej širokej verejnosti sú ľudia, pre ktorých by bolo prínosné, aby si čím skôr ten nejaký problematický parameter dali do poriadku a väčšina z nich si to vďaka tomu, že sa to zavčasu
zachytí, aj do poriadku má šancu dať. A tí, ktorí nie, že prídu k lekárovi, tak toto má veľkú pridanú hodnotu a aj ten pacient, podľa môjho názoru, alebo môžeme povedať zákazník, klient, ktorý príde do takej lekárne, ktorá v podstate má záujem o to, ako vyzerá to tvoje zdravie a nie len taký jednorazový, ale práve ten kontinuálny, tak to dáva predpoklad tomu, aby sa skutočne ten charakter toho rodinného tam vytvoril, pretože už keď to nadviažete s jedným členom rodiny, tak máte v podstate možnosť vytvárať to aj s ďalšími členmi tej rodiny a pomáha tomu pacientovi tak, aby aj ten pacient cítil, že tak toto je lekáreň, do ktorej mám dôveru väčšiu ako možno niekde inde, takže sa budem vracať do nej. A toto je jednou z pridaných hodnôt, pre ktoré si myslím, že by lekárne mohli vyskúšať to, že zapojím sa aj do takéhoto typu projektu, že nie je to len nejaké jednorazové zmeranie hladiny CRP, že či antibiotika áno alebo nie, hoci aj to je dôležité, ale toto má taký trochu nový rozmer a my vieme, že tá telemedicína je budúcnosť a že bez tej telemedicíny v podstate zdravotníctvo nezvládne ten nápor tých pacientov pri počte tých zdravotníkov. Čiže kto si chce vyskúšať, že už do takejto modernej metódy sa v podstate dostane dnes, tak je na to priestor. My ešte nevieme, ako to všetko vlastne lekárnici budú schopní zvládnuť, ale chceme to vyskúšať, aby sme mali nejaké dáta, aby sme mali nejaké vstupy, pomocou ktorých budeme vedieť možno niektoré procesy vyladiť, vylepšiť, pripraviť tak, aby to tiež smerovalo vlastne k tomu, že lekárnici budú hodnotení alebo odmeňovaní nielen maržou za to, čo predajú alebo vydajú, ale aj za služby, ktoré poskytnú navyše. To znamená, smerujeme k výkonom, tak ako máme alebo budeme mať v najbližšej dobe pravdepodobne očkovanie, za ktoré bude ten lekárnik, ktorý bude očkovať, odmeňovaný formou výkonu, tak si myslíme, že sú to aj ďalšie činnosti v lekárniach, či je to screeningové vyšetrenie, alebo toto vzdialené monitorovanie, alebo nejaké ďalšie, ktoré určite majú svoju hodnotu a my v pilotnom projekte chceme na číslach ukázať, aká je to tá pridaná hodnota. A to vieme ukázať vlastne momentálne len prostredníctvom dobrovoľníkov, ktorí sa do toho zapoja tak, že ich to zaujíma a baví a týmto pádom uvidíme, koľko takých nájdeme. Áno, brány poskytovania nadštandardných služieb v lekárniach sa momentálne otvárajú. Je to celosvetový trend. Obdobie nedávne covidu nám dokázalo, že naozaj niektoré tie služby sa naozaj môžu presunúť do prostredia lekární. Sme zdravotnícky personál alebo zdravotníci, ktorí sú prvolínioví. Dokázali sme to v nejednej ťažkej situácii. Sme najdostupnejším pracoviskom, ktoré je v podstate pre pacienta naozaj otvorené v iných hodinách, ako sú lekárske ambulancie, ktoré majú pretlak, tak ako si povedal. V predchádzajúcej odpovedi si mi aj odpovedal na otázku, čo to vlastne tá telemedicína, telefarmácia alebo vzdialený monitoring je a čomu sa práve v tomto pilotnom projekte chceme venovať. Ja by som ešte pridala len toľko, že čísla hovoria jasnou rečou. Viac ako 2 milióny Slovákov má nebezpečne vysoký krvný tlak. Mnohí si ani neuvedomujú, že týmto stavom trpia, no neliečená hypertenzia môže viesť k závažným zdravotným komplikáciám. A preto je prevencia a včasná diagnostika mimoriadne dôležitá. A práve do tohto článku si myslím, že našimi vedomosťami, možnosťami sa môžeme zapojiť do zdravotného systému a môžeme byť takým tým prvolíniovým pracoviskom. Áno, tou inšpiráciou, presne ako hovoríš, bolo aj to, že ľudí s hypertenziou máme relatívne veľa a vieme, že máme relatívne veľa aj ľudí, ktorí hypertenziu majú, ale nevedia o nej. A práve hypertenziologická spoločnosť, kardiológovia, ale aj všeobecní lekári veľmi vítajú
akoby zapojenie farmaceutov do tej prevencie. Už spoločnosť Goldman Systems robí testovania vzdialeného monitorovania v ambulanciách všeobecných lekárov. Čiže ten všeobecný lekár, čo skoro takisto bude vedieť pracovať vzdialeným monitoringom už s hypertonikom, ktorý už bude zachytený. A ten hypertonik buď sa zachytí náhodne v ambulancii lekára alebo v rámci preventívnej prehliadky, ale práve môže prísť už nastavený aj z tej lekárne. A toto je tá pridaná hodnota, ktorú tí lekárnici môžu spraviť, pretože keď pacienta zachytí lekárnik, lekárnik vysvetlí pacientovi, čo môže pacient pre svoje zdravie urobiť tak, aby ten tlak udržal pod kontrolou, aby mal to svoje zdravie a krvný tlak pod kontrolou. A môže sa to podariť a dlhú dobu držať aj bez toho, aby musel pacient ešte užívať lieky, pokiaľ je to v takomto štádiu, ktoré je udržateľné, ale štandardný postup presne uvádza, kedy už by to mal vidieť lekár. V takom prípade už pacient nastavený v aplikácii Telemon môže prísť k lekárovi a ten lekár vidí objektívne hodnoty v rámci toho vzdialeného monitorovania. Ak sa pacient rozhodne tie svoje hodnoty zdieľať s lekárom za posledné 1, 2, 3, 4 mesiace, tak ten lekár už vie zhodnotiť, áno, tak je to hypertenzia, nie je to hypertenzia, treba to liečiť, netreba to liečiť takouto liečbou. Čiže v podstate skracujeme akoby čas na to, aby ten pacient keď to potrebuje, dostal liečbu. A toto je pridaná hodnota pre celý zdravotný systém. Čiže aj ten lekár už nemusí vysvetľovať pacientovi, ako by sa mal vzdialene monitorovať. Pacient to už vie, robí to. A lekár dostane už od pacienta iba objektívne hodnoty, žiadne pozapisované na papieri, poprepisované, aby dobre vyzerali, ale objektívne a môže na základe toho stanoviť vlastne diagnózu a ochrániť tým pacientové orgány pred nejakým prípadným poškodením. Áno, je to naozaj reálna pomoc nielen pacientovi, ale aj tomu lekárovi, ako ďalej postupovať a v podstate veľmi veľkú prácu spravíme my v lekárni s pacientom spolu predtým, ako teda sa pacient už potom dostane k liečbe, takže myslím si, že je to naozaj veľmi prospešné. Možno sa vám viacerým otvára otázka, čo na to lekári. A k tomu by som veľmi rada povedala a odovzdala takú skúsenosť z našej lekárenskej ambulancie, zámerne to takto hovorím, pretože naozaj tých služieb, ktoré v lekárni môžeme poskytovať aj na základe zákona už teraz s pomocou štandardov, ktoré sú vytvorené práve pre prevenciu vo verejných lekárniach, môžeme nazvať aj naše pracoviska takými preventívnymi lekárenskými ambulanciami. No a v podstate po oslovení lekárov v našom okolí sme sa stretli naozaj len s takou radosťou a len ocenili našu snahu a začali nám posielať pacientov, ktorým sa pre nedostatok času nevedeli oni v ambulancii venovať. Čiže stanovili diagnózu, či už nám ich poslali na zhodnotenie interakcií liekoliečby alebo nastavenie správnej dietoterapie pri konkrétnej diagnóze alebo len teda na overenie, či liečba potrebuje antibiotika alebo to môžeme zvládnuť samoliečbou u nás v lekárni, tak práve tieto kroky sú pre nich len pomocou a nevideli to ako žiadnu konkurenciu alebo nebodaj, že by s tým nesúhlasili. Práve naopak, mali z toho len radosť. Ja by som sa ale chcela opýtať, keďže času v lekárni nemáme veľa, nie je nás tam veľa kolegov, tak by som sa chcela opýtať k takej praktickej časti tohto projektu. Koľko času to zaberie v lekárni? Musím to sledovať stále, alebo mi príde nejaká notifikácia o tom, že teda ten pacient by už mal byť privolaný späť do lekárne alebo poslaný lekárovi. Možno ešte toto je taká dôležitá otázka k tomu, aby sa niekto rozhodol zapojiť sa do projektu. Áno, tak to v podstate koľko času to zaberie v lekárni je jeden z cieľov, ktorý chceme zistiť, aby sme vedeli, že ak takéto niečo budeme poskytovať a chceli by sme, aby zdravotná poisťovňa takýto výkon ocenila, tak potrebujeme v zásade aj zistiť, ako reálne to bude trvať a koľko by takýto výkon mal vlastne stáť.
My môžeme dnes iba odhadovať, koľko to celé bude trvať, čiže je to taký zoznamovací pilotný projekt, dá sa povedať, ale tie odhady môžu vychádzať zo skúseností, ktoré už máme. Mnohé lekárne vlastne vyšetrenia robia, poskytujú, ponúkajú aktívne svojim pacientom a sú to aj vyšetrenie krvného tlaku. Čiže tu je v podstate záležitosť postavená tak, že máme pilotný projekt, ktorý bude trvať celkovo 4 mesiace, dá sa povedať. 2 mesiace, prvé 2 mesiace budeme pacientom poskytovať bezplatné vyšetrenie krvného tlaku a bezplatný monitoring. A služba Telemon bude takisto bezplatná a ďalšie 2 mesiace budeme týmto pacientom poskytovať tieto služby odplatne, aby sme zase videli ten kontrast alebo ten rozdiel, či tam nie je, aký je veľký a tak ďalej. Čo sa týka toho času v lekárni straveného takýmto monitoringom, tak my v podstate predpokladáme, že každá lekáreň by pri tom aktívnom oslovovaní pacientov, že to sú tí pacienti z cieľovej skupiny, cieľová skupina znamená muži a ženy vo veku od 40 do 65 rokov, ktorí sú v tom produktívnom veku a tí, kde tá prevencia má ten najväčší význam, a sú rizikoví, lebo práve nemusia vedieť o tom, že tú hypertenziu majú. Tak keď takýchto pacientov budeme oslovovať v lekárni, tak časť z tých pacientov bude súhlasiť s tým, že si teda nechajú odmerať krvný tlak v lekárni. Pri tom odmeraní krvného tlaku za normálnych okolností je to pár minút. Človek si ale pritom musí chvíľku posedieť, aby ten krvný tlak bol odmeraný správne. No a za ten čas my v podstate môžeme vyriešiť nejaké administratívne záležitosti toho pacienta, nastaviť práve do tej aplikácie, ukázať mu, ako sa s tou aplikáciou pracuje a potom odmerať krvný tlak. Máme tam v tej aplikácii aj dotazník, aby sme vlastne zistili, akým spôsobom sa pacient stravuje, ako sa hýbe, či fajčí alebo nefajčí, prípadne koľko ako spí. A to preto, aby keď potom u toho pacienta zistíme povedzme nejakú hraničnú alebo vyššiu hodnotu krvného tlaku, aby sme mu vedeli cielene vlastne poradiť, že čo by mal a čo by mohol upraviť, kde sú teda rezervy, aby sme vedeli poradiť správne. Keď už teda ten pacient bude v tom monitorovaní, to znamená, že bude mať naozaj takú tú hraničnú hodnotu krvného tlaku, tak ja si myslím, alebo ja predpokladám, že skutočne musíte urobiť pár desiatok pacientov odmerať, aby ste našli práve takého, ktorý nevie o tom, že mal vysoký krvný tlak a je tou hlavnou cieľovou skupinou, ktorú bude treba monitorovať. Čiže my sme mu odmerali vysoký tlak a teraz by sme ho mali vlastne raz do týždňa monitorovať. Čiže keď ja si poviem v lekárni, že raz do týždňa bude pondelok, kedy sa na svojich pacientov všetkých pozriem a myslím si, že každá lekáreň bude mať tak od 10 až do 20 pacientov, ktorých bude schopná vlastne za 2 mesiace takto nájsť, viacej asi nie. No tak si pozriem v pondelok u 10 pacientov, ako sa im vyvíja tlak a postupujem podľa štandardu. Čiže viem v podstate tých svojich 10, 15, 20 pacientov mať do pol hodinky prejdených a urobiť príslušnú akciu podľa štandardného postupu. Čiže zaznamenať do Telemonu, že je to všetko v poriadku, vyvíja sa to dobre, alebo pokiaľ by to bolo príliš vysoko, tak si pacienta zavolať, a vystaviť mu správu pre farmaceuta, pre lekára a poslať ho teda k lekárovi. Toto predpokladáme, že je takýto nejaký časové zaťaženie toho farmaceuta a uvidíme, ako to bude vyzerať aj v tom reále. To nám tá situácia skutočne v rámci štúdia musí ukázať. Áno, ďakujem pekne. V podstate cieľom projektu je priniesť vysoko špecializované pracovisko prvého kontaktu s pacientom, ktoré by prinieslo benefit zhodnotenia zdravotného stavu nielen pacientovi, ale slúžilo by aj ako také sito pre lekárov. Odbornú záštitu nad projektom prevzali aj Farmaceutická fakulta Univerzity Komenského, Slovenská lekárnická komora a Slovenská hypertenziologická spoločnosť. Do projektu je možné zapojiť sa už odteraz, ako si tento podcast vypočujete. Na to, aby sme mohli ten projekt zahájiť, potrebujeme aspoň 20 zapojených lekární, pionierov, ktorí teda nám pomôžu zistiť, či takáto služba už naozaj môže byť v lekárniach poskytovaná.
a budeme sa tešiť, ak vás takéto niečo zaujalo, ak sa k nám pripojíte. Buďte aj vy súčasťou projektu. Majte svoje zdravie pod kontrolou. Napíšte mi na nametová.petra@med.art.sk v prípade vášho záujmu o ďalšie informácie, v prípade vášho záujmu o zapojenie sa do projektu. A ešte by som rada na záver podotkla, že samozrejme tých, ktorí sa rozhodnú zapojiť sa, ešte čaká školenie, seminár, kde by sme všetko toto, čo sme tu hovorili, aj prakticky predviedli a zaškolili na to, aby sme ten pilotný projekt spoločne mohli uviesť do života. Peťo, veľmi pekne ti ďakujem, že sme to takto spolu mohli predstaviť, za všetky tvoje odpovede a za to, že si tu so mnou dnes bol. Ďakujem, že som mal tú možnosť a teším sa na spoluprácu. Dovidenia. Dovidenia. Piatkový podcast vám prináša značka Som farmaceut a spoločnosť Medart. www.somfarmaceut.sk